Musím sa k niečomu priznať. Svoj iPhone 17 Pro za viac ako 1500 eur väčšinou alebo z 90% používam len na scrollovanie TikToku, Instagramu, odpisovanie na správy alebo surfovanie internetu. A teda je tu otázka, potrebujem vôbec Pro model? Apple totiž vydal úplne nový iPhone 17e, ktorý má 90% funkcií za polovičnú cenu. Ak teda máš iPhone Pro, tak nepozeraj ďalej, lebo sa nahneváš. Tento iPhone má Face ID, USB-C a výkonu na rozdávanie vďaka novému procesoru A19 a až 8 GB rámky. Je takisto z linníka ako iPhone 17 Pro, má takisto MagSafe nabíjanie, vynikajúci Ceramic Shield 2, ktorý ochráni tvoj displej pred rozbitím, 48 megapixelovú Fusion kameru a takisto 256 GB úložisko. Jeho najväčšou slabinou je len 60 Hz displej. Je to síce krásny OLED panel, ale je tu len 60 Hz obnovacie frekvencie. Takisto tu chýba výrez Dynamic Island. Pre nenáročného používateľa je to ale skvelý mobil. Ak si teda nepotrpíš na vysokej obnovacej frekvencii displeja alebo extra kamerách, tak tento mobil ti vydrží ešte roky a je za celkom rozumnú cenu.